Ďakujem veľmi pekne, ďakujem. Je príliš predčasné v tomto okamihu hovoriť o parametroch tohto investičného stimulu. Pokiaľ táto investícia bude spĺňať všetky zákonom predpokladané požiadavky, nevidím dôvod, aby sme nepomohli aj tejto spoločnosti, tak ako sme to urobili v iných prípadoch. Rokovania neboli ľahké a v ušom pole sme boli v Rumunsku. Nie je to klasické IT, ktorým sme známi. Nie je to US Steel, ale je to nová výroba. But also in the factory, the best people to operate our factory. We are automotive, we need to get. Pán redaktor, dohodli sme sa, že budú otázky len k téme.